Vážené Skaličanky, vážení Skaličania. Sme na prahu nového roka a zároveň nového štvoročného volebného obdobia. V komunálnych voľbách ste mi demokraticky vyslovili dôveru a dali ste mi mandát na vedenie tohoto mesta na nasledujúce 4 roky. Som veľmi hrdá, že som v dlhom rade najvyšších predstaviteľov tohto starobilého mesta od 14. storočia na tomto poste prvou ženou. Je to pre mňa veľká výzva, veľká zodpovednosť a toto vaše poverenie príjmam s veľkou pokorou. Hneď v úvode musím povedať, že základ k tomu, aby naše mesto naďalej fungovalo podľa všetkých zákonných podmienok, plnilo si svoje úlohy a poskytovalo všetky služby pre obyvateľov, sme položili na rokovaní mestského zastupiteľstva 14. decembra, kedy poslanci s veľkou väčšinou schválili rozpočet mesta na rok 2019. Od tohto faktu môžeme odvíjať plnenie všetkých úloh, ktoré nám zo zákona prináležia. Napriek tomu, že som sa funkcie primátorky ujala až 28. novembra, považujem za potrebné a slušné, aby som v krátkosti zhrnula uplynulý rok a ocenila poctivú prácu zamestnancov Mestského úradu, organizácií v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Skalica, neziskových organizácií a ďalších inštitúcií a podnikateľských subjektov, ktoré spolu vytvárali kvalitný a dôstojný život v našom meste. Na prvom mieste musím pripomenúť, že rok 2018 bol pre naše mesto z viacerých hľadisk významný. Predovšetkým to bolo 100. výročie príchodu Československej dočasnej vlády pre Slovensko do Skalice 6. novembra 1918, kedy sa naše mesto de facto stalo hlavným mestom Slovenska. Bola to významná dejinná udalosť na pozadí ukončenia Prvej svetovej vojny a vzniku spoločného štátu Čechov a Slovákov. Rada by som pripomenula i storočnicu vzniku najstaršej sokolskej jednoty na Slovensku, ktorá vznikla 10. novembra 1918. Všetky tieto významné udalosti a výročia si naše mesto pripomínalo počas celého roka viacerými podujatiami, pričom vyvrcholením bola návšteva a rokovanie členov vlády Slovenskej republiky 6. novembra, čím si tieto výročia uctila spolu s občanmi mesta. Z hľadiska práce Mestského úradu Skalica oceňujem, že bolo pripravených a realizovaných viacero projektov, z ktorých spomeniem napríklad rozsiahlu rekonštrukciu materskej školy pracoviska pod Kalváriou, rozšírenie a modernizácia bezpečnostného kamerového systému v Skalici, či zrekonštruovanie pomníka padlých prvej svetovej vojne. Som vo funkcii primátorky mesta Skalica veľmi krátko, ale už aj počas uplynulých niekoľko týždňov som sa presvedčila, že zamestnanci Mestského úradu sú v rámci odbornosti ľudia na svojom mieste. Dokázali to najmä pri príprave rozpočtu mesta Skalica na rok 2019, ktorý sme museli pripraviť v rekordne krátkom čase. Všetci aj nad rámec svojho pracovného času priložili ruku k dielu a kvalitu ich práce ocenili aj poslanci, ktorí rozpočet na rok 2019 schválili. Hovorím to aj v tej súvislosti, že sme postrehli informácie o prepúšťaní a nekalej personálnej politike. Toto chcem rázne poprieť. Opakujem, že si vážim prácu každého zamestnanca úradu a rozhodne neplánujem nejaké ľudovo povedané čistky. Pre mňa bude prioritou udržať kvalitný, odborný a funkčný kolektív, s ktorým v spolupráci s poslancami Mestského zastupiteľstva budeme toto mesto posúvať dopredu. Veľmi dôležitá bude funkčnosť a práca nového poslaneckého zboru. So všetkými poslancami som sa už niekoľkokrát stretla, komunikovala, máme za sebou 2 zasadnutia a niekoľko porád a stretnutí. Verím, že už si môžeme dovoliť konštatovať, že Skalica má zastupiteľstvo, ktoré môže dobre spolupracovať a s ktorým môžeme spoločne reprezentovať a slúžiť obyvateľom Skalice počas nasledujúcich 4 rokov. Skalica bola vždy hrdé mesto, no zároveň vždy platilo, že ako správni Skaličania nikdy sme sa neuspokojili s progresom včerajška. Máme čerstvý mandát, ale svet okolo nás sa hýbe neuveriteľným tempom a my potrebujeme využiť každú cestu, vynaložiť všetko úsilie, aby Skalica bola mestom, aké si všetci želáme. Teda mestom moderným, centrom Záhoria, v ktorom sa snúbi história a budúcnosť inováciami. Chcem vás všetkých uistiť, že mám veľké odhodlanie naplňať ciele môjho volebného programu od prvého dňa.
Základnými princípmi môjho pôsobenia budú verejný záujem, transparentnosť, hovorenie pravdy a tvrdá práca. Musíme si však otvorene povedať, že v spravovaní mesta boli v uplynulom období rezervy. V rebríčku hospodárenia miest a obcí, ktorý každoročne zostavuje Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy INECO, je mesto Skalica za rok 2017 až na 113. mieste. Tento stav musíme zmeniť. Od prvého dňa na radnici som sa začala oboznamovať so situáciou na úrade a optimalizovať jeho nastavenie tak, aby fungoval profesionálne, transparentne a bol efektívnym nástrojom správy mesta a prípravy potrebných reforiem. Úrad odomknem v maximálnej miere obyvateľom a verejnej kontrole. Prvou lastovičkou bolo podujatie Adventná radnica deťom, kde ma mimoriadne prekvapil záujem najmä rodičov o spoznanie priestorov a fungovanie radnice. Úrad musí posilňovať dôveru obyvateľov k samospráve mesta a nie naopak. Rozhodnutia v rámci agend v jeho pôsobnosti musia byť v súlade so zákonmi, ale aj zrozumiteľne komunikované verejnosti. Musíme docieliť, aby nákup tovarov a služieb bol realizovaný výlučne formami verejného obstarávania. V maximálnej miere musíme do financovania rozvoja mesta zapojiť externé finančné zdroje, predovšetkým eurofondy. Potrebujeme vykonať audit spravovania a využitia majetku, potrebujeme zvládnuť fenomén starnutia populácie a s tým súvisiace kompetencie v oblasti sociálnych služieb. Čaká nás skrátka veľa práce, pričom s problémami, ktoré sú pred nami, sa môžeme vysporiadať efektívne len spoločne. Dôležitá bude úzka spolupráca primátorky, poslancov mestského zastupiteľstva, verejnosti, ale napríklad aj župy. Mám jasnú víziu, ktorej začiatok je v konsolidácii hospodárenia mesta a vypracovaní dlhodobej stratégie rozvoja mesta až do roku 2030. Skalica je nádherné mesto a ja pozývam vás všetkých priložiť ruku k dielu, na konci ktorého odovzdáme mesto v lepšej kondícii, ako je tomu dnes. Mesto prívetivé, vzdelané, prosperujúce, pripravené na výzvy budúcnosti. Na prahu nového roka vám želám všetkým hlavne veľa zdravia, pohodu v rodinách i na pracoviskách. Verím, že spoločnými silami sa nám podarí naplniť myšlienku Skalica je mesto, kde sa dobre žije.